Tak sa dohodnite, kto budete fotiť, ja sa tu nebudem rozčulovať, že raz ten. To ešte keby bola 10. hodina, to by som sa ešte asi troška horšie na tom správaní zmenil. Musíme sa troška aj zabávať. Je to o zábave a o športe. Pretekári na miesta, pripravte sa. Ruky si daj za. Pozor! Nebude to prvé ani v klasike, lebo výsledný čas 18.72. 18.72. To bol ten horší, ale lepší na ľavej strane 17.98.